Ja som vám slúbila Glowy Skin, tak poďme si najprv vyčistiť pleť. Je to Medicube Zero Foam Cleanser, ktorý vám perfektne vyčistí a pripraví pleť na líčenie. My sa ešte líčiť nebudeme, pretože si dáme masku, dokonca je nočná. Mala som ju aj v noci, dala som si ju aj cez deň, dokonca som s ňou bola aj v obchode a každému som o tom povedala, pretože som vyzerala perfektne. Milujem ju, tá pleť je úžasná a toto je Triple Collagen toner, ktorý vám zjednotí pleť a myslíte si, že už nič nepotrebujete, až kým nepríde toto sérum. Wow, a keď si myslíte, že už máte všetko v poriadku, tak potom príde vitamín C, ktorý je s niamicidom, sú to guličky, ktoré som strašne chcela. A ďakujem, Dalora, že ste mi ho poslali, pretože ja som si ho konečne vyskúšala. Milujem to a toto je také must have. Ja určite odporúčam pre každú pleť, pretože tá pleť vám totálne spieva. Vy sa cítite proste ako v bavlnke. Na stránke Dalora máte 15% zľavu a toto je jelly krém, ktorý si taktiež môžete vyskúšať. Je to niečo úžasné. Toto je naozaj rozmanitá nielen vôňa, ale aj konzistencia. To vám všetko úplne že zakončí. Budete hydratovaná, bude vám pleť žiariť a ja jednoducho nemám k tomu ani čo zle povedať. Akože toto kombo, čo som si vymyslela, je totálna pecka. Mám 41 rokov a vyzerám fakt fenomenálne vďaka starostlivosti a vy sa o ňu môžete postarať tiež. Máte tam 15%, bež na Daloru.